Je tu ďalší diel série Rovnako kvíz. Mám 3 životy, žiadnu napovedu a polovica bodov za správnu odpoveď. Takže opäť nie príliš dobrá východisková pozícia, ale životy môžem teraz získať. Ale dve ťažké úlohy. Facebook. No. 2005-2004. Dáme 2005. 2004. Škoda. 2004 Facebook. Dva životy. Mladík z Ubejdy, Lotrando. 2004 Facebook. Pomnožné podstatné mená. Dvere. Knih tlač Gutenberg. Facebook 2004. Superman je Clark Kent. Clark Kent, prvý rímsky cisár Augustus, najväčší oceán je Tichý, najväčší je Tichý, po sebe dva razy to isté. Facebook 2004. Manželka britského princa Williama, Catherine. Látka v rastlinách, chlorofil. 5 sčítať a vynásobiť dvomi. 8 x 2 je 16. Maličku podajte mi perno, ako Levovian pijeme o mreže, nepatrí do Beneluxu, Dánsko. Ešte jedna, pohybové zákony Newton. Dobre, jeden život mám späť, takže sa to troška zlepšilo, už odpadlo aj to nepriaznivé ovplyvnenie. Návrat idiota. Pavel Liška. Plno nových otázok. Ktoré zvedný zvierak nepatrí? Patrí medzi hlodavce. Myšie hlodavec. 5x3 je 15. 3x3 násobiť, vydeliť. 18. Deleno 18 je 1. Českou republikou nie sú sedí Brazília. Štedrý deň, 24. december. Liter má 1000 ml. Takže máme tam dve zmrzliny. 4 zmrzliny, jedno očítam, takže 3 zmrzliny. Tak jedna zmrzlina je 33. Nanuk plus 2 zmrzliny, to je 66. Nanuk plus 66 sa rovná 82. Takže nanuk sa rovná 16. 16. Dobre. 2 nanuky, čiže to je 32 plus tie 2 nanuky trojfarebné je 84. Takže 2 nanuky sú 52, takže 1 nanuk je 26 bez zmrzliny, čiže 66. 33 a 33 je 66 krát nanuk, ten pôvodný, krát 16, to je pekné veľké číslo, minus 3 nanuky, minus 6 krát 3 je 18, 26 krát 3, 6 krát 3 je 18, 78, 66 krát 16, 36, 36, 39, 6, 6, 6, 5, 1056 minus 88, 8 a 8 je 16, 1 nám zostala 9 a 6 je 15, 1 nám zostala 9, 6, 8, je to také niečo? Nie, je to také.
Niekde som urobil chybu. Tak, zmrzlina je 33. Bez zmrzliny. To sú 4 zmrzliny. Áno, zmrzlina je dobrá. Tu máme 2 zmrzliny, čiže 66. Keď to dáme na druhú stranu, nám tam zostane 16. Takže takýto nanuk je 16. Nanuky budú 32. Na druhú stranu je to 84, tak 26. Tu máme 2 zmrzliny, čiže 66 krát 16, 36, 39, 6, 6, 6, 5, 1056 minus 3 na roky, 26 krát 3, 6 krát 3, 18, 26 krát 3, 6 krát 3, 18, iba 78 tam malo byť, takže 8 a 8 je 16, 7 a 8 je 15, 9, 8, 8 je to také niečo. Ktoré som to odčítal, 8, 9, 7, 8, toto. Dobre, na tretí pokus to aj vyšlo. Koľko ich tu je? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 krát 3 je 15, alebo 6 krát 3 je 18. Dobre, Paríž, Sena. Trikrát toľko bodov. Dobre, toto už musím získať. Grécky boh vojny sa volá Ares. Ešte dve. Doktor Strossmayer, Miloš Kopecký. Ktorá krajina pokrýva 50%? Brazília je najväčšia. Dobre. Prezidentom Karlovarského filmového festivalu je Bartoška. Japonsko, Tajvan nie je japonský ostrov. Keď to dáme dokopy, tak takéto niečo, vlastne tu ako keby štvorec bude. Je to toto, to by šlo, roh. Myslím, že aj jednotka by to mohla byť. Mnichovská dohoda 38-39 z tých dvoch. Tu začala prvá svetová vojna, to musela byť predtým 38. Britský premiér Downing Street číslo 10. Súčasný český štátny znak. Že by Louda. Ježi Louda. Dobre. Lisa Simpsonová saxofón. Jeden z nových modelov aut značky Škoda. Škoda Kodiaq. Hlavné mesto Nemecka Berlín. Koľko vtákov? Jeden, druhý. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, osmý, deviatý. Možno 9. Slova významovo podobné alebo rovnaké synonymá. Posilovať bruchy, musíme cvičiť kliky. Sadilaj. No, sadilaj. Teória relativity, teória relativity, Albert Einstein. Červené víno nie je veľtrínske zelené. Dobre, môžem získať ten chýbajúci život. Anna Karenina je Rus. Woodstock. 68 by som dal. 69, alebo neskôršie. 69 Woodstock a 2004 Facebook. Otcom
Science Fiction, Jules Verne, Kniha džungli, Kipling, Faul pokutovan u zemlji, Penalta. Dobre. Tak na to, ako som začínal, som teraz presne naopak. 5 životov, trojnásobok, len nápoved nie je veľa. Náboženstvo, jeden boh, monoteizmus. Zlatý meč, rosický, alebo nedveď. Asi nedveď. 2003. Salzburg, Rakúsko. Francúzsko má veľa jadrových elektrární. 2018. Francúzi. Dobre. Koľko psov? Jeden veľký, druhý, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A počítal som 9, toľko tu ani nie je, tak dám 10. Zákazové značky sú v červenom kruhu. Rozprávka pre deti nie je. Škola princu asi. Andiaľ za nestyda. Rozdelené nebo. Krista Wolf. Pán prstenov Tolkien. Belgicko má rovnaké farby ako Nemecko. Válka z Moky Karol Čapek.